Najviac mi je ľúto otca. Je zničený. A ja som zničená z jeho chrápania. Takto s chudákmi rodičmi býva. Niektorí bývajú paralizovaní celé mesiace. Čože? Veď z toho dostane žalúdočné vredy. Tak... Niektorí sa dostanú do normálu skôr. Potom sa začnú stretávať v kuchynke. Vráte sa im aj povahy. Začnú sa nás aj sťažovať, aj sa smiať. To znie fajn. Už takto si dávam za vinu, že toto otcovi robím. On sa tiež cíti vinný, ale tiež nemá prečo. Tak, tu je moja zastávka. Tu vystupujem. Ja až na ďalšej. Laura ma už určite naháňa s bičom v ruke. Je do mňa. Som rád, že si vyšla z izby. Bol som na teba zvedavý a nie som sklamaný. Musíš vychádzať častejšie.